pokiaľ ide o slovenskú komunitu v Nadlaku, je pravda, že s odstupom času žijeme v hektickej, uponáhľanej, globalizujúcej spoločnosti a týmto sa aj určité tradície vytrácajú, odchádzajú do zabudnutia. Avšak niektoré sa snažíme udržiavať čo najdlhšie živé. Toto sú napríklad aj zvyky spojené s veľkonočnými sviatkami, či už ide o prípravné obdobie, kedy sa pripravujú kraslice, ozdobujú sa veľkonočné vajíčka a rôzne jarné aranžmány s veľkonočnou tematikou. A práve v tomto kontexte sa nám podarilo už dostať k 15. ročníku výstavy kraslíc a jarnej výzdoby, ktorú realizujeme každoročne v Nadlaku v tomto predvianočnom období. Výstava má medzinárodný charakter, keďže sa na nej pravidelne zúčastňujú aj Slovenky z Vojvodiny, zo Srbska. A v rámci nej sa snažíme prezentovať to, čo naše ženy svojimi šikovnými rukami dokážu na veľkonočnú tematiku pripraviť. Sú tu rôzne techniky, aj časom sa oni menili. Mali sme na začiatku aj z Maďarska dokonca. Rôzne techniky v zdobení vajíčok od kráslíc, to znamená vyfúkaných vajíčkových škrupín, ale aj drevené alebo polystyrenové už najnovšie vajíčka. Je tam servítková technika, je tam maľovanie, je tam vyrezávanie, rôzne techniky sú. Niektorí sú naozaj už sa špecializovali v určitej techniky a ich robia každoročne. Niektorí zase skúmajú každý rok nejakú novú techniku. Najviac sa mi páči to, že talent, inovatívnosť, ale najmä elán od tej prvej výstavy až doteraz je stále viac a viac. Ja každý rok, bol som prítomný každý rok a každý rok neviem sa vynadívať a obdivovať, čo všetko dokážu šikovné ruky urobiť. Tak okrem toho, tieto výrobky, ktoré sú tu, tak ako obyčaj, tradícia, najviac je oblievačka. Viete, čo je oblievačka? Je to tradícia, kde chlapci chodia oblievať dievčatá. Tradične to bolo s vodou. No ale my už teraz títo, najmä takí už starší ako ja, tak s parfémom, s voňavkou. Ale tam samozrejme máme príležitosť tí mladší stretnú sa s dievčatami a my starší sa stretneme aj s priateľmi, aj s kamarátmi, ale aj s dámami, ktoré ideme oblievať a zaspomíname aj na časy, ktoré boli pred. Vy ste robili Áno. všetké? Všetko, čo tu od januára, každý večer venujem si čas tvorivej práce. Každý večer? Každý večer. Nepozerám. Televízor samozrejme ide, ale to je iba auditívne, ale vizuálne musím. Ak strpím nespavosťou, tak v noci od 2. do 5. háčkujem. Toto zasa je nová technika. To je vintage, že by to vypadalo ako staromódne. 5-krát treba to vajíčko zobrať do rúk, aby si urobil. To sa dá podkladová farba, potom je dekupáž, to je technika vystrihovaná servítková technika. Potom sa dá zasa jeden nátier, potom sa dá lak, ktorý popráska a dá sa zlatým práškom sa pretrie. Takže toto je vajíčko z... To je polystyrénové. Toto je polystyrénové. Áno, polystyrénové vajíčko, ale je to technika dekupáž vintage. Toto zasa je tiež dekupáž, to všetko musíš podľa vzorky vystrihnúť. Taká práca. Vystrihnúť, nalepiť a potom upraviť, ulagovať, peknú mašličku položiť, aby to malo pekný dizajn. Koľko času vám na čím, aby ste spravili takéto vajíčko? Keď ste vedeli, že aj 5-krát musíš na ňom... Tak vyše hodine. Jedno vajíčko. Áno, lebo musíš ho raz ho zafarbíš, potom zalepíš, kým to povystrihúvaš, potom zalaguješ, potom mašličku položiť, čiže sú procedúry. Sa myslí aj usknúť. Áno, tak samozrejme, hodinu aj niekedy aj vyššie treba. Naozaj z týchto tradícií, čo sú teraz na Veľkú noc, ktorá sa vám najviac páči?
Tak, pretože patrí medzi tú starú generáciu, tak považujem ako za veľkonočný pondelok. Nebol to len pondelok, že prišli tí chlapci oblievať, ale to bola príležitosť, že bývalí spolužiaci, bývalí v mojom prípade žiaci, že ten pondelok ti otvorili dverce a prišli ťa voňavkou a niekedy samozrejme, keď som mala 18, tak aj s vodou. Čo sa vám najviac páči stadiaľto? Všetko. Bezvýslovne všetko. Všetko sa mi páči. Aj alebo technika, lebo tu sú veľa techniky. Tu je salvítková technika, tam je neviem aká tam. No tak hádam takáto klasická. Doma niekedy ste sprobovali robiť takéto techniky Sprobovala som takéto. Takoto som sprobovala. a vyšlo to? To vyšlo. Čo my sme robili výstavu obrusy starých mám, to sme robili pred pár času a každý obrus, aj uterák, je ukončený takýmto zapletaním. To sa volá strapce. Každý uterák? Áno. Ale prečo? Prečo sa tieto kladú? Alebo... Áno, ukončenie. Ukončenie. Tak toto sa strapce. No a ja som si nafotila, pretože viem zapletať, tak teraz si tie modely, čo som si nafotila, tak si ich prenesiem. Áno, takto, že by som ja mala model. A ja som sa naučila zapletať, keď som ešte skončila vysokú školu a som bola zadelená do Maramurešu. A tam si dievčence robili štafírung. Si zapletali strapce na obrusy, alebo čo im dala mama. No. A ja som z dlhej chvíli šla medzi deti a som sa naučila ja viazať. Vlastne toto je originál makrame. No a tam som sa naučila, potom som prišla do Nadlaku a som chodila po starých ženách, ktoré ešte vedeli zapletať. A tam som si rôzne modely nabrala, to mám doma celú zbierku. Neviem, na čo mi budú, ale ich mám. No, To sa nevie nikdy, že na čo. tak je, no. A teraz si takto ďalej. Čo mám v telefóne, tak si ho kladiem. Vajíčka, to je lepená technika. Tu sú dvoma niťami naraz idem a aplikujem. Toto nie je tradičná nadľadská technika. Tiež keď som bola na Vysokej, tak s kolegyňou sme si poďme si niečo urobiť. A ja, že som mala časopisy zo Slovenska, tak sme to videli, tak sme skúšali. A potom som sa zdokonalila a vyšlo takto. Koľko vám väzne, aby ste spravili také vajíčko? 5 minút. Presne na hodiny, áno, 45. Som si odkronometrovala, pretože skorej zoberieš vajíčko, ho vyfúkneš, lebo to je škrupina, no, nie je plastik. No, a potom si dáš čiernou niťou, model si a začneš ho vyplňať. Kedy sa robili tieto techniky, aj takéto vajíčka, alebo nie už toto... Nie, vieš čo, v Nadlaku, ja ako decko som dostala, bola do daru jedno vajíčko, vyfúknuté tiež, ale maľované voskovou technikou. Takže znamená, že sa robilo voľakedy. Za každým, keď sa zúčastním tejto výstavy, obdivujem šikovnosť, vynaliezavosť, tvorivosť našich slovenských žien, ktoré vedia za každým prísť novými modelmi. Tradičné medovníky vždy oblečú do nového šatu. Tieto medovníky sú to nadľadské, sú to slovenské, alebo je to... Ja si myslím, že je to viac tradícia prinesená zo Slovenska. Ako dieťa si nepamätám takéto medovníky, piekli sa aj vtedy, ale nie takto krásne a umelecky ozdobené. Vy ste robili? Áno, áno. Toto sú medovníky, áno? Medovníky, áno, áno. Ako sa to robí? Tak ja obyčajne prvý raz večer zamiesím a do druhého dňa nahám stať, na chvíľu oddychnú a potom na druhý deň ich vypečiem. Potom ešte deň, dva ich nahám tak akože dozru a potom ich zdobím bielkom a cukrom. A toto môže trvať aj za mesiac, alebo? Aj za 2. A či sa dobre zatvorené v škatuli, alebo tak, nemá nič. Aj za 2 mesiace? Nič sa nestane? Nič sa im nestane. Ja som jedla teraz z Vianoc, čo sa zviešili. Nemajú nič. A recept kryje, ako sa kladie? Koľko vajec, koľko cukru, koľko múka, alebo čo je? Je to múka, maslo. Múka koľko? 300 gramov na takú menšiu mieru. Eno vajce, 100 gramov maslo, za lyžicu kakao, za 2 lyžice perníkové korenie, cukor mevký, práškový, 120 gramov,
soda bikarbóna za lyžičku. Aj telko asi som pravila. Med, 100 gramov med. A med, lebo medovník musí mať aj med. Musí obsahovať, áno, normálne. Každý má svoje tajomstvo. Môžem vraveť, že aj ja viem robiť medovník. Už som sa to naučil. Na čím? Múka, vajcia. Na 300 gramov múku sa kladie jedno vajce. Každý má svoj recept. Takže každý má svoj recept. Kedy je ten váš? Moje tak je už jednoduchšie. Je múka, vajcia, cukor, škorica, kakao troška. Zo Slovenska máme taký prášok, to perníkové korenie, ktorý mu dá tú takú jemnejšiu chuť. Viete robiť medovníky? No viem robiť, ale nie takto, ani takú trpezlivosť nemám, ani takú zručnosť nemám. Preto prichádzame na túto výstavu, lebo tu nás sú všetko tie najlepšie. Toto sú celkom nové techniky, ako vidíme teraz. Aj Zdenka sa to usilovala niečo priniesť také, čo je dobré, čo aj slovenské, čo hovorí o nás. Takto. A no, veľmi sa mi páčia. To sú vlastne koláče, medovníky, medové vajíčka. Kovačice, zo Srbska. Zo Srbska, no prichádzame z Kovačice, z predmiestneho odboru Matice slovenskej. Prišli sme tu, sme sa zoskupili s ručnými prácami, ja konkrétne s medovými vajíčkami, ručne ozdobenými, ktoré za počiatok môžu byť ako okrasy a potom sa môže aj zjesť. Teda Kovačica je známa po výtvarných umelcoch, po umelcoch, ktorí vedia urobiť krásne ručné práce. A my sme také členky miestneho odboru Matice slovenskej v Kovačici, ktoré vieme medzi iným aj urobiť také zaujímavé ručné práce. Toto sú obháčkované vajíčka. Aj to je tiež taká náročná technika, treba vedieť háčkovať. A toto už potom sú také lepenky, ktoré môžeme nalepiť, umelá hmota a dá sa to. Toto je tiež... Tiež, áno. A vy ste kedy robili? Ja som robila tieto s kvietkami. Aké tradície máte teraz na Veľkú noc v Srbsku? No keď ide o Slovákov, tak máme také tradície, že varíme studenie. Viete, čo je studenie? Varíte aj vy? Aj my varíme. Aj ho aj zjeme. Áno. Potom varíme vajíčka, máme oblievačky, chlapci chodia oblievať dievčatá. Ako je tu? Tak, robíme tradičné koláče, ideme do kostola a taký kľud, pokoj a radosť. Skadiaľ ste? Z Bátskeho Petrovca. Aha, Kovačica, Bátsky Petrovec. Aha, zo Srbska, tiež zo Srbska. Áno, zo Srbska. A s čím ste prišli tu? Naše združenie občanov Kreatívo MAT tu nás sa predstavuje ako samostatne aj ja. Moje práce. V našom združení sa robia rôzne ručné práce, rôzne dielne. Takže chceli sme to predstaviť. Sú tu drevené okreslené vajíčka. Ktoré sú tam, toto, áno. Aj tie veľké. Aha. A taktiež máme rôzne sviečky voskové, ako čo sú také mini aranžmány, taktiež zvieratka, psíky a samozrejme, to sú kobútiky. Samozrejme, pretože je Veľká noc, tak sme dali dôraz na tie zajáčke a kuriatka. Samozrejme aj také malé vecičky, ktoré si môžu zavesiť na ozdobu. Toto je vlastne dierčená kráslica, husacia. Robí sa s prístrojom zubárskym, ako čo robia zubotechnici, takže ju vlastne tú kráslicu prvo si ceruskou naznačím vzor a potom ju dierčím a nakoniec zdobím takou bielou kontúrovou pastou, aby vlastne napodobňovala tú
čipku, čiže šlinger. U nás sa to po petrovsky povie taký šlinger, alebo čipka. Je to moja záľuba, ktorou sa zaoberám 30 rokov. Takže v Lani som vlastne v 26. roku som mala samostatnú výstavu, kde som zahrnula celú svoju tvorbu. Bola to 30-ročná cesta rozmanitosti, sa volala výstava a hlavne 20 rokov som sa venovala maľbe kraslíc. Som dostala aj od štátu certifikát, že moje výrobky, ktoré ja robím, sú umelecké, patria do umeleckého remesla. Takže mám akože povolenie od nášho štátu si dávať na svoje výrobky aj ten znak, to je taká otvorená dlaň. A fakticky moje výrobky sú vlastne akože štát ručí, že to ručná výroba, aj že patria do toho umeleckého remesla. Skadiaľ ste? Zo Srbska, z Báčského Petrovca. Z Báčského Petrovca. Áno. A koľko času robíte pri takomto vajíčku? Samé vajíčko, viete čo, najviac času si vlastne vyžaduje vyprázdniť vajce, znamená odstrániť bielok a žltok a dobre dôkladne vyumývať. A potom už sama kresba aj dierčenie ide pomenšie, ale závisí od vzoru. Znamená toto takéto jednoduchšie vajíčka, keďže mám len takýto vzor aj zo pár dieročiek, tak si vyžaduje také 4 hodiny. Toto je komplikovanejšie, znamená, čím je viac dieročiek, vyžaduje si viac času a je to takých do 8 hodín, znamená od začiatku do konca. Aké tradície máte na Veľkú noc? Čo sa týka u nás na Veľkú noc, to znamená, sú to prípravy pred Veľkou nocou. Na tú bielu sobotu líčime stromíky, znamená vápnom, bielou tou farbou. Hlavne to je taká úprava akože dvoru. A čo sa týka samého Veľkého piatku, puká sa kukurica, čiže tie pukance, aj tiež sú tie makové rezance k dispozícii, také nejaké pôstne jedlá. Normálne farbíme aj vajíčka. Ide sa do kostola samozrejme na Veľký piatok, na Veľkonočnú nedeľu. Po Veľkej noci potom máme tú spoveď. Takže tá Veľká noc je vlastne u nás, to sú to také akože skrátka, čo by som vám mohla povedať, ako zaznamenávame Veľkú noc. Ako si sa naučila? A videla som to voľade, tak to som sprobúvala, sa mi to páčilo. Tak som to hobby môj. Víš, ako to každý sprobuje. Alebo na YouTube sa díva, alebo neviem na aké. Tak aj ty? Áno, začala som s origami a potom quilling, aj origami robím. Origami to je trošku ináč, čo si... Ináč, áno, to nemám teraz tu, doma. Koľko času ti vezme? Tak, ak sa položím, ja viem, no 6-7 hodín spravím ten takýto. Až len toto robím. Lebo to sa krutí tak na ihli. Teraz mám takú elektrickú, doteraz som mala len takú. A to sa krutí tak na ihli. Ako? Tak vidím. Poďme urobiť voľačo. Napríklad teraz robím. Teraz mám elektrickú, tak je to ľahšie. Á, tam sa hneď to aj pokrutí. To formujem asi ako hútam ja. Tak ich môžeš. A to zalepíme. Áno, áno. A potom ich spravím. Kvietok môže aj. Sú to len tak jednoducho ich zaplním. Ja mám troška inakšie medovníky, ako sa robili voľakedy. V Nadlaku volali ich medovníky, ale neobsahujú med. Sa nemiesia s medom, takže je tak voľačo inšie, taká tradično. Aj ty maľuješ? Poď sem mi ukázať, čo si ty tu namaľovala. Čo si ty tu spravila? Ukáž. Toto. Toto si ty robila? Áno. Aj tieto, aj tie, či len tu? Aj tieto, aj tieto, aj tieto. Mám čest predovšetkým poprvýkrát ukázať čiastku svojich prác zo starého tradičného remesla, ako je stolár-tokár. Napríklad toto vajíčko sa zostáva 1, 2, 3, 4 z 5 druhov dreva. Napília sa na tenké látky, spraví sa zodpovedujúca kombinácia, zalepia sa, obrobia sa na sústruhu, na tokárni takzvanej a keď vajíčko dostane ten žiadujúci tvar, tak ho natieram výlučne prírodným včelím voskom alebo prírodným olejom. Koľko čas vám načíva, aby ste urobili takéto vajíčko? Čo sa týka času, niektoré
kvôli tomu, že musia sa napíliť, zalepiť, aj čo tak niektoré, ako toto, čo je komplikovanejšie, tak síce možno treba aj 2,5 dňa celkovo času, aby sa... Takže 2 dní i pol, čo si 3 dní. Tak skoro. Ale už časom, ako som povedal, že týmto remeslom sa zaoberám od 2000 roku a vlastním kolekciu nepredajnú 350 unikátov, ktoré som vystavoval už na možno 14 alebo 15 samostatných výstavách. Takže tá zručnosť, aj tie skúsenosti mi umožňujú, že také jedno vajíčko teraz už sama výroba ma menej trvá, ale bolo treba mať trpezlivosť času, aby si tú zručnosť naučil sa, lebo to som nezdedil, ani som nešiel do nejakej školy. Ja som samouk, ako sa to povie. Ktorý z týchto vajíčkoch bol najťažšie urobiť? Môžem z týchto napríklad vyzdvihnem toto. Pretože je tu zakomponovaná aj drevo, aj koža, aj sklo. A tak vám iba prezradím, že každé z mojich vajíčkov z tejto spomínanej kolekcii má svoje číslo, aj má svoje krstné meno. Takže toto je také kráľovské, ja som ho pomenoval. Ja som ich miesila, som ich piekla a moja dcera ich cifrovala. To je vždy tak. Mama ich robí a dcera potom ich vyfarbí. Áno. Tak už teraz ona to robí. Ja som robila podosiav, ale aj jej sa to páči, tak aj ona to robí. Ako sa robí tieto medovníky, lebo som sa spýtoval 3-4 tu, ale ja som nerozumel, takže... Každý má svoju recetu. Každý robí podľa svojej recete, podľa svojej chuti. To je z gipsu, to je ináč, to sa vylieva do tých silikónskych kalupov a potom sa to sťahuje. No a ináč ja som z spolku Petovských žien, z Pavského Petrovca, ja som Miluška Hendlová. No tak som sa prišla ako predstaviť ako spolok Petovských žien aj svoje výrobky, ktoré robím. Ako vám prišla táto idea toto urobiť? To som videla na internete, ale je to aj, ktorí robia isto tak som si to tak, idem vyskúšať a čo bude z toho, no tak to je moje taká trošku ako záľubia, aj prezentovať, trošku som prišla niečo. Potom tieto každý môže vymaľovať. Môže vymaľovať. Áno, môže si každý vymaľovať ako chce. Ja som nechcela za to, že niekto chce maľované, a niekto nechce maľované. Tu máme kvety. Koľko ste ich polievali? Koľko času? Časové zvlášť dlho. Robím to vo voľnom čase. Jeho je máličko. Ale keď tu pridáme trochu lásky, trpezlivosti aj bez polievania. Ja by som mohol toľko lásky naklásť, ale by mi nevyšlo. Skadia ste videli a ako ste to začali? Internet. Tu som vedel. Sú to plyšové tyčinky, ktoré som si ja to potom strihala, zohýnala a kvety, ktoré nezvednú aj bez polievania. To každej gazdine vypadne. Môžeš si dať aj trošku s parvínom? Môže. Každá povoli. Sa to ťažko robí, teraz máš? Nie, vážne. Teraz žart nabok, nie. Ľahučko, zvlášť všetko sa dá zadovážiť v dnešnej dobe, tak len trochu kreativity a kúsok len voľného času.